Ďakujem. Chcel by som vás ešte raz privítať dnes večer na dnešnej diskusii Agora. Nazval som ju Agora práve preto, aby vlastne pripomínala ten staroveký priestor v antickom Grécku, ktorý bol zároveň trhom aj námestím, kde sa stretávali slobodní občania a diskutovali vlastne o závažných témach svojej doby a svojej krajiny. Dá sa vlastne povedať, že na Agore vznikla demokracia ako taká a ak takéto miesta na diskusiu, kde vznikajú nové myšlienky alebo kde sa bude podporovať demokracia, tak demokracia aj zanikne jednoducho bez takého priestoru. Dnešnou prvou témou sú liberálne hodnoty a konzervatívne hodnoty. Možno si niekto povie, že vlastne ľudia dnes majú úplne iné problémy, nejaké materiálne starosti, ale podľa mňa sú tieto iné problémy a starosti práve dôsledkom vlastne toho, ako žije tá spoločnosť, aké idei v nej prebiehajú a aké myšlienky sa v nej živia. Zároveň si myslím, že dnešný svet už nie je polarizovaný na základe nejakých ekonomických modelov alebo ekonomických hraníc, keďže máme globalizáciu, ale práve na základe toho, ako sa niektoré krajiny stávajú k občianskym slobodám a k občianskej spravodlivosti. A tým sa znovu dostávame k tomu, že či sú pre našu spoločnosť na Slovensku dôležitejšie konzervatívne hodnoty alebo práve tie liberálne. A práve k tomuto by som sa chcel dneska dostať a vlastne zadefinovať si vôbec tie pojmy, čo to je liberalizmus, čo sú to konzervatívne hodnoty a tak ďalej. Takže dnešní hostia sú filozof Egon Gál, hovorca Aliancie za rodinu Peter Kremský, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za liberálnu stranu Sloboda a Solidarita Martin Poliačik a redaktor Týždňa Lukáš Krivošík. Pôvodne mal prísť pán Jaroslav Daniška, ale z objektívnych dôvodov kvôli chorobe vlastne poslal za seba rovnako kvalitnú náhradu. Takže dúfajme, ale hej. Určite. Tak a ešte vlastne tá koncepcia tej relácie je taká, že vlastne tretinu celej tej diskusie by ste sa mohli pýtať vlastne na základe toho, čo sa povie, alebo čo vás zaujíma v rámci týchto otázok. Keďže je to Agora, tak vlastne, aby aj ľudia boli účastní tej diskusie. Takže ešte raz vás vítam a môžeme teda prejsť v takej základnej prvej otázke, čomu teda vlastne veria liberáli? Môžem spieť pána Gála prvého. Budeme povedať, ani veľmi neviem, ale povedal by som, že také základné liberáli veria, že je možná spravodlivá spoločnosť slobodných ľudí. To je taká základná liberálna viera a súčasne liberáli vedia, že to napísal už Kant, že najťažší problém, pred ktorý príroda postavila človeka, je ako spojiť slobodu a spravodlivosť, pretože človek je zo svojej prirodzenosti zvykne využívať slobodu, svoju vlastnú slobodu na úkor niekoho iného. A preto človek potrebuje pána. Lenže ten pán je tiež len človek a tiež teda využíva svoju slobodu na úkor niekoho iného a tým sa ten kruh stáva nekonečný. Preto Kant považoval tento problém za najťažší, pred ktorý príroda postavila človeka. No a liberáli veria, že liberálna demokracia je riešením tohoto problému. Aj keď nie samozrejme definitívnym riešením, ale je to cesta, ako tú slobodu a spravodlivosť stále viac a viac prepájať. Áno, ďakujem. Môžeme sa spýtať pána Poliačika vlastne tú istú otázku, čomu teda veria liberáli? No, zrejme súčasťou liberalizmu je to, že všetci liberáli nemusia veriť v to isté, ako synonymom liberalizmu je pluralita, ale myslím si, že to úplne
základné, čomu každý liberál verí, je viera v schopnosť dostatočne vzdelaného a informovaného človeka samostatne rozhodovať o svojom vlastnom živote. To by mal byť ako základný kameň a ak od neho potom odvíjame vzťah tohto človeka k spoločnosti, alebo v našom prípade teda v prípade ľudí v politike alebo v prípade ľudí, ktorí rozhodujú o tom, ako tá spoločnosť, alebo spolu rozhodujú o tom, ako tá spoločnosť vyzerá, tak vo vzťahu spoločnosti k takémuto človeku liberáli veria v to, že spoločnosť by mala vytvárať čo najširší priestor pre každého jednotlivca, pre jeho slobodné rozhodovanie a pre definovanie svojho vlastného života. A tým pádom v podstate liberalizmus je o tom, že spoločnosť, alebo v pozícii toho pána u Kanta, sama seba obmedzuje a ustupuje a vytvára také prostredie, v ktorom práve tá bublina okolo toho človeka rastie a zabezpečuje, aby tie bublinky boli, tak povediac, dostatočne veľké pre každého. To znamená, keď už niekto zasahuje do slobody iného, tak tam v podstate vstupuje ten ako keby štát alebo tá autorita a hovorí, tu tá hranica musí byť taká, aby v podstate tá bublinka bola dostatočne veľká pre každého zúčastneného. Ďakujem. Čiže možno povedať, že je to zase o slobode, hej? O slobode, ktorá nie je na úkor niekoho iného. V podstate. A sú nejaké rozdiely? Veria konzervatívci niečo iné? Pán Kremský. Ja stále budem zápasiť s obavou, že či tu nie som omylom, lebo ja nie som ani politológ, ani filozof. Ja som novinár, ktorý sa venuje ekonomike, takže neviem, či budem vedieť povedať také definície ako moji predrečníci. A ja si myslím, že konzervativizmus možno verí v mnoho podobných vecí, ale možno sa k ním stavia trošku z inej strany. Myslím si, že pre mňa, ja som taký praktický človek, takže pre mňa konzervatívne myslenie je to, že verím, že základy, na ktorých je postavená naša spoločnosť, sú dobré a že stojí za to ich zveraďovať a budovať a vlastne rozvíjať ich. A samozrejme, nemyslím teraz slovenskú spoločnosť, ale vlastne európsku kultúru, ktorá samozrejme trošku je u nás narušená tými 40 rokmi, kedy do nás vtlkali všeličo iné, ale vlastne spočíva na zodpovednosti voči sebe, voči komunite, rodine, vlasti, mestu a tak ďalej. Vlastne spočíva v čestnosti, poctivosti, v tom, že človek nie je proste na krku niekomu inému, keď to tak poviem, ale vie sa o seba postarať. Napríklad tých hodnot je veľa, ja som si ich tu aj popísal, ale to by som dlho rozprával, možno sa k tomu dostanem neskôr. Napríklad jedna veľmi dôležitá hodnota, myslím si, že konzervatívna, je otcovstvo a materstvo. Čo to znamená? Vlastne spolupráca medzi generáciami, nadväznosť generácií, úcta k starším napríklad. Takých hodnôt je viac, ale každá z nich má nejakú náplň a myslím, že mnohých aj sa zhodneme s pánom Poliačikom a s pánom Galom. Ale myslím si, že čo je najdôležitejšie je to, že na rozdiel od liberalizmu, konzervativizmus dáva oveľa väčší dôraz na uvedomovanie si toho, že som časť nejakého celku, že tu nie som sám pre seba a že nedávam taký dôraz na svoje individuálne práva, ale dávam oveľa väčší dôraz na svoju zodpovednosť voči nejakému celku. A takisto vnímam to, že je tu niečo, čo ma presahuje. Či už to nazývam Boh, alebo to nazývam príroda, alebo to nazývam spoločnosť. Myslím si, že toto sú také veľmi dôležité veci, aspoň pre mňa. Ďakujem. Dá sa teda povedať, že vlastne na rozdiel od liberálov, ktorí vnímajú skôr tú slobodu ako vzťah človeka a človeka, že jednoducho v konzervatívnom myslení sa tu vyskytuje ešte nejaký tretí člen, ktorým je, dajme tomu, nejaká autorita, nejaký boh, alebo nejaká spoločnosť, ktorá
No, aby sme to nezúžili teraz iba na kresťanský konzervativizmus, alebo ako to povedať, nie je to len Boh, ale môže to byť napríklad moja rodina. Že popri tom, že ja mám chuť, ja neviem, takto minúť peniaze, tak musím veľmi vnímať aj to, že či to moja rodina potrebuje alebo nie. Či keď chcem urobiť toto alebo ono, tak je dôležité vnímať nielen to, či ja mám na to chuť, ale aj či je to dobré pre moje okolie. Čiže možno, že väčší dôraz na toto, ako na to, čo ja by som chcel. Ďakujem. Inými slovami vlastne zodpovednosť. Vnímať nejaké zodpovednosti za celok. Tomu sa ešte teda dostaneme, že liberáli vnímajú nejakú zodpovednosť za celok. A tak pán Kribušík, ešte tú istú otázku. Čomu teda veria konzervatívci? No, ja som v takom delikátnom rozpoložení teraz, lebo ja sa rád nazývam, že ja som niečo, čo som nazýval, že buď konzervatívny liberál, liberálny konzervatívec, aj keď to znie ako nejaký protimluv. Ale teda pre mňa, čiže vždy to tak hovorím, že som ekonomický liberál a v spoločenských otázkach konzervatívec. Ale teda k tomu konzervativizmu. No myslím, že konzervativizmus, že v jadre konzervativizmu je presvedčenie, že veci, ktoré nie sú pokazené, netreba opravovať. V jadre konzervativizmu je určite presvedčenie, že keď je niečo nové a módne, tak to ešte neznamená, že je to vždy lepšie. A myslím, že sú určité hodnoty a určité aj základy toho, čo je človek, určité prejavy ľudskej antropológie, ktoré sú nereformovateľné a budú tu vždy určité vlastnosti človeka, ktoré sú rovnaké bez ohľadu na nejaké historické kulisy, v ktorých sa odohrávajú a tá podstata človeka sa nemení a je rovnaká či v 21. storočí alebo v starom Ríme alebo v ríši Inkov. A žiadnymi zmenami, zdokonaleniami spoločenských inštitúcií tieto určité vlastnosti človeka sa vylepšiť nedajú a treba s nimi rátať, keď sa snažíte vytvárať nejaký zákonný rámec alebo ústavný rámec, ako by slobodná spoločnosť, ktorá je určite dôležitou konzervatívnou hodnotou, ktoré by tam mala obsahovať. Čiže už sa vlastne dostávame k nejakej tradícii, hej? Sú tu určité nejakým spôsobom nejaké modely tradičné, ktoré... Možno, že ten rozdiel medzi liberálmi a konzervatívcami, áno, je aj ten postoj k tradícii. Viete, pre konzervatívca tradícia, alebo mnohí liberálne založení ľudia majú pocit, že tradícia je niečo, čo bolo, povedzme, arbitrárne vytvorené, že povedzme, ak je v desatore napísané nezosmilníš, hej, je to taká najkontroverznejšia vec, čo teda ľudí napĺňa nejakými vášňami, tak niekto si možno povie, že no tak tam bol určite nejaký starý detko, ktorý proste chcel to pokaziť tým mladým, tak tam dal také prikázanie, že nezosmilníš, že to tvrdí Boh, aby pokazil im ľúbostný život všetkým ostatným. Ale z pohľadu konzervatívca takýto typ prikázania, mnohé prikázania, ktoré sú tradičnou morálkou zakazované, sú konania, ktoré krátkodobo prinášajú nejakú výhodu, nejaký pozitívny efekt, možno slásť, ale z dlhodobejšieho pohľadu vytvárajú náklady, či už tomu jednotlivcovi, ktorý sa im oddáva, alebo nejakej širšej komunite. A tá tradícia sa dá chápať ako určitá zdedená múdrosť predkov o dlhodobých následkov určitých konaní. Teda to, čo sa považuje za tradičný zákaz, nie je to niečo, čo bolo arbitrárne dané, že toto môžeš, toto nemusíš bezdôvodne, ale je to niečo, čo odráža nejakú skúsenosť práve s dlhodobými následkami, negatívnymi následkami konaní, ktoré z krátkodobého hľadiska sú vlastne veľmi prospešné a zdajú sa byť super. Môžeme prísť k takej druhej otázke, ktorá bude vlastne súvisieť s tým, čo ste hovorili vlastne. Tak podľa vás, môžem začať takto, v akej dobe teraz žijeme z hľadiska liberálnosti konzervatívneho na Slovensku oproti minulosti? No, ja si myslím práve, že vo veľmi domotanej, pretože práve tým, že to nie je jasné, že tu je strašne veľa nie liberalizmu alebo konzervativizmu, ale oportunizmu, proste toho, že každý tvrdí to, čo má pocit, že je módne, že mu to vyniesie niečo, že sa to hodí a proste niekedy už naozaj neviete, čo si ten človek myslí, lebo povie to, čo mu práve vyhovuje, aby toho druhého na tej druhej strane dostal, alebo zhodil, alebo nejakým spôsobom. Čiže to si myslím, že je veľký problém, že ako keby ľudia už nevedia, čo si myslia.
a nenachádzajú autority, od ktorých by sa mohli niečo naučiť, ktorí by dôverovali, verili a tým pádom sa nevedia urobiť svoj názor. A v podstate veľa vecí už im je aj ľahostajné. A to si myslím, že je veľký problém. To je morálny problém pre kraj. Myslím, že sa nám žije najlepšie v histórii Slovenska. To je jednoznačné. Z hľadiska ekonomiky určite, z hľadiska slobody myslím si, že takisto. A z hľadiska morálky, no ťažko povedať, keď vlastne tí ľudia sa vyvíjajú a možno niečo, čo by bolo niekde v Trnave absolútne neprístojné pred 50 rokmi, dneska možno je úplne normálne aj v poslednej dedinke niekde za Svitníkom. Čiže ako určite tá spoločnosť sa vyvíja, to je dobré, že sa vyvíja, ale prirodzene, že ľudia vnímajú to, že tá sebadisciplína ľudí a ohľaduplnosť je na podstatne horšej úrovni, ako bola predtým. Ale ono to ani tak nesúvisí s konzervativizmom alebo liberalizmom, súvisí to skôr s tým, že ľudia dostali slobodu a každý ju využíva inak. Niekto ju využíva na to, aby urobil viac dobrého a niekto na to, aby viac zlého. To už je možná otázka zákonov a nefunkčnosti určitých princípov. Nie len. Tak, máte stranu. No možno fakt, ja by som rád dodržal nejakú hranicu medzi konzervativizmom a liberalizmom, aby sme sa mali o čom baviť. Neprekrýva sa to celkom. Vy ste mali pravdu, že naozaj ľudská prirodzenosť sa od treťou hor nemení, ale napriek tomu spoločnosť sa dosť radikálne mení. Tak otázka je teda, čo zostáva nezmenené, že, a podľa mňa jedna z tých vecí, ktoré sa nemenia, je to mentálne nastavenie človeka. Viete, ja si myslím, že aj v tých treťahorách, aj keď nepoužívali tie pojmy, boli ľudia, ktorí mentálne boli nastavení konzervatívne a mentálne boli nastavení liberálne. A dneska je to výraznejšie oveľa. Pretože spoločnosť je slobodnejšia a každý má možnosť prejaviť sa a každý by rád formoval tú spoločnosť v súlade so svojou mentalitou. A v čom je to mentálne? To dnes prebiehajú dosť, teda by som povedal, zaujímavé a signifikantné výskumy. Že v čom sa líši liberálna mentalita od konzervatívnej. No, ale také najvýraznejšie zmeny sú, že liberáli, taká základná hodnota liberálov je starosť o iného. Starosť o iného a jedna a druhá je férovosť. Základné, to neznamená, že konzervatívci sa nestarajú o druhých a nie sú féroví, ale dôležitejšie hodnoty pre konzervatívcov sú naozaj ako rešpekt voči autorite a úcta k tradícii. A toto pre liberálov až tak veľmi nie je dôležité. Ani tá tradícia, ani tá autorita. Toto sú, myslím, a teraz vy ste napríklad hovorili, že posvetnosť osobného vlastníctva, tom sa vy zhodujete. A to je pre liberálov môjho razenia menej dôležité ako starosť o iného. A starosť o iného, podstata liberálnej politiky je, že túto starosť o iného nemôžete nechať na jednotlivých ľudí. Viete, nemôžete ju nechať na charitu napríklad. Ale musí ju do istej miery prebrať štát. A štát ju môže prebrať len v takom prípade, ak povedzme, bude nejakým spôsobom zdaňovať tých, čo majú, a bude to prerozdeľovať tým, čo nemajú. A to je súčasná liberálna politika a to je súčasť tej spravodlivosti. No. To neznamená socializmus. Napríklad Švédsko je naozaj liberálna krajina a tam sa prerozdeľuje. Pán Polieček? No, ja myslím, že práve jak sme teraz prišli z jednej strany na druhú, sa ukazuje problematickosť tých dvoch pojmov, lebo to, čo prezentoval teraz pán Gál, je naozaj ten európsky liberalizmus, ktorý oveľa viacej dbá na, dajme tomu, vyššiu mieru prerozdeľovania verejných zdrojov, aby bola zadefinovaná hranica, v
tomu nikto v tej spoločnosti by nemal padnúť, lebo sa máme starať o druhého. To je ten liberalizmus kvázi klasickej sociálnej demokracie v Európe, nie tej našej. A zároveň potom, keď sa pozrieme na konzervativizmus, dajme tomu vo Veľkej Británii, kde predseda konzervatívnej strany presadil manželstva párov rovnakého pohlavia presne kvôli tomu, že oni sú nositeľmi klasických konzervatívnych hodnôt ako vernosť, vôľa starať sa jeden o druhého, trvácnosť, dlhodobosť vzťahu, tak potom vlastne to, čo je prezentované ako konzervatívne myslenie na Slovensku, zrazu nie je kompatibilné s takouto retorikou predsedu konzervatívnej strany vo Veľkej Británii. Takže my obávam sa, že nedospejeme ani k takej definícii konzervativizmu a liberalizmu, na ktorej by sme sa zhodli my piati. Už to bolo nie k takej, ktorú by sme akože vedeli vytlačiť na plagát, že toto sú konzervatívci, toto sú liberáli na Slovensku. Aj kvôli historickým konotáciám, ktoré súvisia hlavne teda s tými 40 rokmi toho perverzného ohnutia človeka a jeho postavenia vo svete, ktoré spôsobil v podstate ten režim, ktorý sme tu mali. A aj v konotácii s tým, že jednoducho ten vývoj, keď sme my ako keby sa snažili dobehnúť svet, mal mnohé skratkovité momenty, ktoré už dnes môžeme sa snažiť pochopiť, ale podľa mňa boli kroky vo vývoji moderného Slovenska, ktoré neboli ani liberálne, ani konzervatívne, vôbec nad nimi nikto nerozmýšľal, boli iba krokmi dobiehania. Hej, že proste takto to je tam a my to budeme mať rovnako. A my iba spätne môžeme dedukovať, či to spravili konzervatívci, liberáli, alebo kto to spravil. Podľa mňa to urobili progresívne mysliaci ľudia, ktorí jednoducho chceli sa čo najskôr priblížiť k svetu, ako ho poznali podľa tých západných vzorov. A reálny, dajme tomu, ideologický konflikt liberalizmu a konzervativizmu dnes na Slovensku prebieha na téme teda definície rodiny a to je dôvod, prečo tu dnes sedíme. No, k tomu sa určite dostaneme, hej. Že... Ja viem, že pán Gál bude, čím neskôr sa k tomu dostaneme, tým radšej, ale v zásade, keby tento kultúrkampf sa nerozbehol na Slovensku, zrejme by sme tak intenzívne tieto témy neriešili. Možno len krátko povedať, mám také podozrenie, že jeden z dôvodov, prečo sa táto kultúrna vojna rozbieha na Slovensku, je práve hľadanie, teda, nechcem povedať protivníka, pretože protivník vždy zjednocuje. Viete, a že tá pravá podstata tohoto boja je trošku prekrytá tým, že viete, že keď si nájdeme tento druh témy, tak to zjednotí ľudí istého zmýšľania, nášho zmýšľania, alebo čo. Áno. Každá kultúrna vojna má akýsi skrytý cieľ vytvoriť hranice medzi nami a nimi. A my sme tí, ktorým ide o niečo morálne, ktorým ide o hodnoty, a oni sú tí, ktorí to narušujú a ktorí teda nám robia problémy. Ďakujem. A ešte, aby som dopovedal k tej myšlienke, ktorá bola predtým, ono samotný ten koncept ako keby ľudskej prírodzenosti, o ktorej hovoríme teda, že je tu od treťoho hôry, je podľa mňa problematický. Ľudská prírodzenosť sa často využíva tam, kde dochádzajú argumenty. Sa povie, a človek je taký. Ale keď potom sa snažíme pátrať po tom, že vlastne čo to ten človek je a či taký je naozaj, tak zrazu zistíme, že on taký možno doteraz bol v určitých historických, spoločenských súvislostiach, ale môže byť iný. A myslím si, že práve tým hnacím motorom ako keby liberalizmu je oslobodzovanie liberalizmu. Oslobodzovanie človeka od týchto nánosov
vzorcov správania, aby vlastne vo veľkej miere dokázal vzorec správania, ktorý má prebratý, buď vedome uchopiť ako niečo, áno, toto chcem mať vlastné, že to nebude automatické, ale bude to vedomé, alebo to nahradí nejakým vlastným vzorcom, ktorý si sám vytvorí. A tým, preto som sa ohradil voči tomu, že to je záležitosť politiky. Ja si myslím, že to je v prvom rade záležitosť vzdelávania. Že reálnym... Ja som učil na škole, Montessori základnej škole, ktorej samotnou náplňou vnútri je výchova dieťaťa k slobode. Rozhodovať o svojej ceste vo vzdelávaní, rozhodovať o svojej vlastnej ceste v živote a v podstate od 3 rokov je to dieťa aktívne sprevádzané, nie vedené, je sprevádzané pri tom, že sa v ňom podporuje to úplne najvnútornejšie jadro, ktoré hovorí, ja som slobodná ľudská bytosť. On neohýba sa. A podľa mňa liberalizmus by mal byť rozšírením prejavom tohto. Že vlastne v každom človeku sa snažíme nie potláčať, nie diktovať to, čím je, ale skôr v ňom rozvíjať to, že aby si to on povedal, aby on to zistil, to seba poznanie. Ďakujem. Je toto v rozpore s konzervatívnym svetonázorom? Napríklad takáto výchova k slobode, k objavovaniu nových možností života. Ja by som troška chcel možno niečo iné povedať tomu, čo tu zaznelo. Pán Gál spomenul to osvietenstvo a skutočne ako ak sa bavíme o pojmoch liberalizmus, konzervativizmus, nie ako o čisto nejakom pokrokárstve a starobilstve, ale ak sa ich bavíme o nich ako o moderných politických filozofiách, tak áno, ten základ majú v osvietenstve. A ja by som povedal takto, že tá otázka je aj o tej ľudskej prirodzenosti, kto alebo čo je človek ako ľudská bytosť. Tá konzervatívna odpoveď je, že človek ako ľudská bytosť je hriešna, je skazená, bytostne skazená dedičným hriechom, čo v praxi znamená, že človek má veľké sklony k egoizmu, veľké sklony k tomu svoje záujmy presadzovať aj na úkor záujmy druhých, že má sklon druhých ľudí využívať, zneužívať pre svoj prospech, že má sklon ubližovať druhým, že je schopný veľkého zla. Tým nepopieram, že človek je samozrejme schopný aj lásky, obety a tohoto všetkého, ale viete, aj keď sa idete potápať k žralokom, tak sa idete potápať v tej klietke, hoci ten žralok nemusí byť agresívny, možno, že je aj najedený a bude úplne krotký. A ten konzervatizmus vychádza z tejto myšlienky, že človek má proste v sebe tento sklon k zlu a teraz má v sebe to zviera, ak to mám takto živočíšne. A teraz my keď rozmýšľame o tom, ako organizovať spoločnosť, lebo človek je súčasne tvor spoločenský, nemôže žiť len tak nejak sám v lese, ako nejaký osamelý vlk, ale je odkázaný ako žiť v spoločnosti s inými ľuďmi. Tak teraz otázka je, že ako takúto spoločnosť budeme organizovať. A ten konzervativizmus vlastne, ten konzervativizmus nás učí ako keby rozmýšľať nad tou spoločnosťou s myšlienkami, že musíme vychádzať z toho, že ten človek má tieto sklony. A teraz rôzne veci to znamená v politike, v ekonomike a v náboženstve. V politike to znamená, žijeme v demokracii. Demokracia je založená na trojdelení moci. Prečo máme trojdelenie moci? Prečo máme zákonodárnu, výkonnú a súdnu moc a nie jediného vládára? Vychádza to z poznania, že moc korumpuje a absolútna a koncentrovaná moc korumpuje absolútne. To znamená, že aby sme v politickej rovine zaviedli nejaké poistky proti tomu zneužitiu, proti práve tomu prejavom dedičného hriechu v politickej oblasti, tak sme moc rozdelili medzi rôzne typy, brzdy protiváhy, ešte aj sme to rozdelili, že centrálna moc v štáte a nejaká samospráva regionálna. Čiže to je tá demokracia, to rozdelenie moci, to je ako keby poistka práve proti tomuto. A konzervatívci ako dnes akceptujú demokraciu, bráňajú, považujú to za niečo, čo je hodné obrany. V ekonomike, opäť, ak použijem to prirovnanie Adama Smitha, že dôvod, prečo vám dnes váš mesiar dal nájsť, predal vám jedlo, nie je v tom, že je proste nejaký altruistický, ale práve preto, že je egoistický. Predal vám ho, lebo chce zarobiť. O tom je trhová ekonomika, že v trhovej ekonomike
pokiaľ chcete uplatniť tú svoju túžbu, ambicióznosť, že chcem byť bohatý, chcem byť úspešný, tak v trhovej ekonomike, ak teraz abstrahujeme od podvodníkov a zlodejov, tak to dosiahnete len tak, v rámci systému ochrany súkromného vlastníctva a zmluv, že zbohatnete len tým, že uspokojujete potreby iných ľudí, ako podnikateľ. Musíte poskytovať služby a tovary, po ktorých je dopyt, za ne dostanete zaplatené, a keď poskytujete služby a uspokojujete potreby širokého množstva ľudí, tak potom sa stanete bohatým. Čiže ako keby ten trh zapája súkromné neresti, premenia ich na nejaké verejné dobro. Ten trh ako vytvára bariéry pre zištnosť. Čiže prejav tej hriešnosti človeka v ekonomickej rovine. A tretia vec, náboženstvo. Opäť to, čo tu máme ako dominantnú hru v meste, ak to tak má povedať kresťanstvo, je založené na myšlienke dedičného hriechu, na tom, že ľudia sú ako keby zaťažení touto svojou skazenosťou a ponúka Ježiša ako vykupiteľa, alebo dajme tomu ponúka nejakú myšlienku cnosti a neresti, teda zase vnútorných zábran, ktoré skrotia to zviera v nás. Čiže to je ten konzervatívny pohľad. Človek má v sebe živočíšnosť a na rôznych úrovniach, politicky v demokraciou a delby moci, ekonomicky trhovou ekonomikou a vnútorne nejakými náboženskými normami sa snaží túto živočíšnosť človeka skrotiť. A teraz v osvietenstve prišiel alternatívny koncept, ktorého hlásiteľom bol Jean-Jacques Rousseau, taký teoretik, ktorý predznamenal francúzskeho osvietenstva, ktorý predznamenal francúzsku revolúciu. A Rousseau tvrdil, že človek je od prírody dobrý a že sú to len zlé inštitúcie spoločnosti, ktoré ho kazia. Primárne inštitút vlastníctva, potom, že rodina zväzuje človeka, zväzuje jeho nejaké nerušené pudy. No a výsledkom bolo, že na týchto myšlienkach Rousseaua to osvietenstvo malo mnoho podôb. Francúzsko bolo absolutistickou monarchiou, bolo veľmi ťažké tam presadiť nejaké zmeny v tom 18. storočí, čiže to osvietenstvo francúzske nadobudlo veľmi taký radikálny postoj, že my musíme celú túto starú spoločnosť, ten feudálny ancien režim, starý režim, my ho musíme zbúrať a musíme začať budovať novú, lepšiu spoločnosť od nuly, a to sa prejavovalo tak, že potom to vyústilo po páde Bastily. Prvá vec dobre bola deklarácia ľudských práv, už o pár rokov sa dostali k moci proste takíto radikáli, ktorí potom padali z tej hlavy toho gilotínou a zaviedli, že rok 0. Lebo si povedali, že aj kalendár musíme odstrániť, a zaviedli potom rok 0. A ten konzervativizmus potom vznikol ako reakcia na excesy francúzskej revolúcie. A vlastne otcom konzervativizmu je považovaný britsko-írsky politik Edmund Burke, ktorý vlastne kritizoval tie excesy francúzskej revolúcie a tvrdil, že tie zmeny, ktoré tá revolúcia priniesla, boli tým excesom teda horšie možno než ten starý režim, ktorý odstránil. To by sme mohli povedať, že vlastne revolúcia bola skôr reakciou na konzervatívny spôsob života, ktorý nevyhoval možno v svojej dobe. Áno, ale takto, povedzme si takto, že v Británii 100 rokov pred francúzskou revolúciou bola tiež akoby buržoázna revolúcia, ale Británia z rôznych dôvodov, ten feudalizmus tam bol menej tvrdý, to znamená, že bola to skôr také evolučné, bola to skôr taká evolučná, taká rýchla zmena. Francúzsko, áno, bolo to absolutistický štát, šlachta mala veľkú moc, cirkev mala veľkú moc, áno, je to pravda, tak tá zmena bola potom aj príslušne krvavá. Ja by som ešte tuto sa vrátil, pán Poliečík spomínal to, že teda pracoval v Montessori a nechávali tam tým deťom teda väčšiu slobodu, hej? A my už sa dostávame k tomu, či vlastne toto konzervatívci, či nie sú proti tomu vlastne určité konzervatívne orientácie, nechávať dieťa, nech sa učí vlastne ako keby samo. Či neuplatňujú skôr ten model tradície. A napríklad bola taká aféra, že vlastne v šlabikári pre základné školy sa objavila zmienka o rozvedených rodičoch, viete. Alebo že teda to bol nejaký syn, ktorý žil iba s mamou. To ma napadlo práve tie súvislosti. A určitým spôsobom určité kruhy, ktoré teda môžeme už určite označiť ako konzervatívne, nejakým spôsobom vyvíjali tlak na to, aby tej učebnici nebol, hej, táto zmienka, aby tam bola skôr tá rodina, ktorá funguje. Či toto náhodou nie je práve ten kameň úrazu, hej, my keď si to filozoficky zadefinujeme, tak sa zhodneme na určitých slobodách, ale či práve toto nie je to reálne, čo vlastne nám ovplyvňuje istým spôsobom životy. Jednoducho následok toho je taký, že teraz tie deti ako keby
žijú v nejakom takom virtuálnom svete, kde tie čítanky si neprečítajú tých rozvodoch a tak ďalej, hej. Či sa tu nevytvára skôr taký virtuálny svet? Asi neodpoviem na vašu otázku. Ja nemám nič proti škole Montessori, ja som ako v princípe za možno podstatne širšiu voľbu vo vzdelaní, než ponúka súčasný systém, ale skôr iné ma napadlo, keď ste to spomenuli, že opäť to, že konzervatívci považujú človeka za bytosť, u ktorej musíme rátať s tým, že má veľký sklon k sebestvu a zlu, tak to vidíte práve najviac na malých deťoch. Ako ťažko nájsť egoistickejšieho a na seba centrovanejšieho tvora, než je malé dieťa. A myslím, že jedna z najväčších funkcií rodiny, lebo to dieťa proste pláče, neberá ohľad na druhých, proste všetci ste tu pre mňa, aby ste uspokojili moje potreby, čo je ako prirodzené, lebo to dieťa je zraniteľné. A to dieťa je zatiaľ dobre, ešte neplakalo. A v podstate je to výchovou, kedy sa vlastne to dieťa učí ako keby potláčať to svoje ego a tie svoje potreby v mene toho, že sa učí žiť s inými ľuďmi. Hej, každý z nás môže mať proste úplne absolutistické potreby, ale tým, že žijeme v spoločnosti iných ľudí, tak sa učíme ich potláčať a žiť v spoločnosti a seba ovládať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v tomto ja vidím ako jednu z najdôležitejších funkcií rodiny, a to je socializácia, to znamená to, že sa učí to dieťa fungovať v spoločnosti s inými ľuďmi a brať ohľad na tie potreby iných ľudí. To ste tam robili, ne, Montessori? Ja nechám na pána Gála, nadikuje dobrú Ja by som, lebo pán Kriešník mi nahral dobre na smeč. Ja mám totiž presne opačný názor ako on. Ja si nemyslím, že človek svojou prirodzenosťou má sklony, teda neverím na dedičný hriech a nemyslím si, že človek svojou prirodzenosťou má sklony k egoizmu a zlu, lebo človek svojou prirodzenosťou má rovnako sklony k empatii, súcitu a k láske, čo je a dokonca ja si myslím, človek, viete, existuje morálny, toto je moja téma, to ja učím. Existuje totiž morálny inštinkt, rovnako ako existuje jazykový inštinkt. To je proste niečo, čo je zakodované v našej biológii a s čím sa rodíme. A rovnako ako bez jazyka by neexistovala spoločnosť, bez morálky by nebola spoločnosť možná. Spoločnosť bez morálky je ako život bez kyslíka. Proste je to nemožné. A že deti sa rodia egoistické, to ja neviem, máte deti? Deti vedia prejaviť súcit, vedia prejaviť lásku, vedia pohľad, keď nejaké dieťa, malé deti ešte, keď nevedia rozprávať, keď jedno dieťa plače, tak sa rozplače celá nemocnica, porodníci. Zvieratá prejavujú súcit. Keby ste naozaj existujú pozorovania napríklad šimpanzov bonobo, kde existujú handicapovaní jedinci, o ktorých sa celá tá tlupa stará. Viete, že súcit, empatia, proste dokonca človek bez schopnosti empatie je psychicky handicapovaný. Existujú dve diagnózy, ktoré sú diagnostikované ako nultý stupeň empatie, to je autizmus a psychopatia. Každý človek, viete, a preto to je proste Človek sa rodí do spoločnosti, človek sa nerodí ako jedinec, človek sa rodí ako spoločenský tvor a dokonca v neurovede sa hovorí, že časť mozgu, ľudského mozgu je sociálny mozog, kde máte normálne ten sociálny talent, empatiu a schopnosť cítiť s druhým, máte zakodovaný. A odkiaľ teda pochádza násilie, viete, že málo ktorý normálny človek je násilný k svojej rodine, k svojim priateľom, k svojim blízkym a svojim spoluveriacim. Málo ktorý. Človek je násilný k tým, ktorí sú iní ako on, ktorí sú, prosím? Out of group, presne. Je násilný k iným. A toto je to, viete. No dobre, k tomu sa ešte dostavíme, keď budeme hovoriť o tej rodine. Ja si myslím, že sme sa dostali na úplne tú bázu, ten koreň, lebo presne asi tá definícia, že čo je človek, je základom vlastne už potom
každej jednej myšlienky, ktorá sa od toho má odvinúť. A ja si myslím, že práve v podstate spoločným menovateľom tých vecí je prítomnosť diabla. Hej? Toho tieňa, toho protikladu, toho zla, voči ktorému sa treba na všetkých tých troch úrovniach ako keby brániť. On je ten, ktorý je nositeľom toho zneužívania moci, on je ten, ktorý je nositeľom toho žitia na úkor niekoho a on je takisto tým, ktorý podnecuje k porušovaniu tých základných pravidiel, či už tej spoločenskej alebo náboženskej normotvorbe. A ja si myslím, že to je asi aj ten základný rozdiel, že liberál nepotrebuje túto vnútornú dualitu človeka. Že on ako keby tú svetlú s tou temnou stránkou berie ako súčasť nejakého širokého spektra možného správania, každú z nich akceptuje a snaží sa podporovať tie, ktoré skôr teda smerujú k tomu empatickému správaniu, láskavému správaniu. A ja súhlasím, že áno, človek vie byť aj zlý, koniec koncov každodenná realita nás o tom učí, ale ako liberál, ale zároveň člen veľmi tradičnej rodiny a vychovávateľ 2 synov, musím povedať, že ja od momentu, keď sa moji 2 chlapci narodili, k ním pristupujem ako k seberovným bytostiam, ktoré nie sú ešte tak staré ako ja, ale snažím sa k ním správať s rovnakým rešpektom ako ku komukoľvek inému, ktorý je k ľuďom. Ja sa k ním správam ako k ľuďom, ktorí z nich vyrastú.